Dobré ránko sa praje, tak máme dobalené ešte posledné veci. Máme niečo pred 7 hodinou, vyrážame na dlhé kusy. Je to moja premiéra na tom jazere, tak držte palce a ohlasíme vás z miesta. Čaute. V Teruste, tak sme konečne vybalení. Jeden prúd bol v akcii, ale asi nie ani dlho. A prvá rybka je vonku. O miestach si povieme potom niečo neskôr, tak si ju poďme ukázať, aby sme ju dlho netrápili na brehu. Ak sa bude spolupracovať, to fešáčik niečo cez 10 kg má, takže za mňa super. Uvidíme, jak sa to rozbehne, ale vyzerá, že to bude fajn. Tak sa ohlásime opäť čoskoro. Prúty sú na svojich miestach, dokonca už máme aj prvú rybku zdolanú. Takže sme vybehli na nejakých 6 dní, že od dneska, od piatka do stredu to už balíme. Vybehli sme na tentokrát dlhé kusy, nedaleko Piešťan pri hlavnej strede. Je to novotvorené jazero, funguje to chvíľku. Ryby tu majú pekné, čo som videl aj násadu, čo dávali akože brutálne ryby. Aj cez 20 kg, cez 15, cez 10 kg. No ja som mal to šťastie, že sa mi podarilo zdolať už hneď ryby cez 10 kg. Keďže miesto je aj dosť široké, som sa rozhodol chytať s jednou udicou blízko bivaku a druhú som si položil to ďalej za roh. Jazero je pekné, šťokovisko, žiadne bahno, akurát túto pri kraji, kde sú lekná, tak bolo trošku bahno, ale nič hrozné. No a chytám na nutrakryla, obľúbená gulička tento rok u mňa. To dávam na tento bližší prúd, a ten, čo mám ďalej, tam skúšam testovaciu verziu Fanatiky od Migbajcu. Tak som zvedavý, čo to všetko spraví, ale gulička vyzerá fakt brutálne. Takže prvá rybka už došla aj na to je jedna vec. No a samotná gulička má fajnovú arómu, jemnú štruktúru, takže za mňa úplne super, budeme to skúšať ďalej. Máme tu ďalšiu rybku, tentokrát z druhého miesta, prúd, čo má bližšie k bivaku. Zobral si guličku nutrakryla, samozrejme pred tým jedna rybka bohužiaľ spadla, nevadí. No ale došiel ma pozrieť takýto lišček pekný, tak sa poďme pozrieť. Má ešte sem tam nejakú ránku, no ale fotiť sa mu teda rozhodne nechce. Akurát sme stihli spraviť dobré fotky, ale nechce sa mu, tak si ho skúsime rýchlo ukázať, až bude spolupracovať. Takáto gulička vypapaná, pekná. Má nejaké tie chybičky, ale to si vynahradzuje úplne dačí. Pekná rybka, tak poďme vrátiť. Venujeme sa ďalej. Čau. Prúd je naspäť v hre. Som mal pred chvíľkou na ňo záber, ale bohužiaľ to nebol záber od kapra, ale od jalca. To som dostal taký trošku prekvapený, takže ja som tu na vôbec nečakal, hej, skôr aj na rieke alebo na nejakom kanáli. Ale každopádne jeden prúd mám tu blízko k bivaku. Chytám nejakých 15 metrov a nutrakryla, mám bivačik. No, druhý prúd mám trošku ďalej, ale také dosť zaujímavé miesto, pre mňa osobne, kde som ešte takto nechytal, že medzi leknami alebo niečo takto, okrem prekážok, stromov a týchto vecí. No ale takto pekné lekná tu máme. Nemusím to ani ďaleko hádzať, že sa mi tu od rána ukazovala ryba, nejaké bublinky, výskoky, takéto srandy. Tak uvidíme. Jedného kapríka už odtiaľ to mám, tak čakám na ďalších. Takto. Celkom dosť veľké miesto, keď si to tak vezmete. A sem upracujú kľudne aj traja rybári. Za môjim bivakom je miesto, takže úplná pohoda.
chvíľka pauzičky. Není to veľká rybka, ale je to za to pekná rybka. A som dobre videl, tak to je lisec a riadkáč. Musíme ho, akože vypálil jazdu, dal neskutočnú. Zebral si to cez lekna, cez všetko. Ale už je tu pred nami. Divoké sú teda riadne. Nechce sa mu. Po chvíľkej pauzičke máme tu ďalšiu rybku, je to taký malý, ale je tam riadkáčik, takýto fešák. Takýto. Týchto listov tu majú opäť pekných, takisto ako na Arizone jednotke, takisto aj tu. Parádne rybičky. To keď vyrastie, to bude čistá bomba. Ideme ho vrátiť. Po dnešnom trápení s menšími rybami konečne sa podarilo dostať na breh jedného krajšieho. Taká osmička, lisec, ktorému sa vôbec že nechce spolupracovať. Nechápem, že prečo. Má sa tu ako v bazéniku. Možno to svetlo, ale však skúsime si ho ukázať. Až bude teda spolupracovať. Je to liščok. 2 dvacky od seba pekne. Výsledok sa dostavil. Minimum krmenia dávam. Aspoň takto. Konečne dačo lepšie. Ideme ho vrátiť. No tak. Prvá noc na mieste číslo 11 dopadla dobre. Toto sa nám podarilo odchytať z obidvoch miest. Aj keď to boli trošku menšie rybky, ale nad ránom okolo 5. došiel krásny šupinač, tam okolo 10-11 kg. Pekná forma, vysoký hrbatý. No a momentálne čakáme, kedy sa to opäť rozbehne, keď je trošku útlom na jazere. Ale nevadí, robíme všetko preto, aby sme dosiahli ten záber od tej konečne krajšej rybky. A potom sa vám ohlasíme aj s ňou.
nápesáčik taký dlhý. Pekne som si ho zdolal šona. Naberám opäť nové skúsenosti, čistá parádička. Ideme ho vrátiť.
do zotmení ďalšia rybka, single 24, black squid. Trošku taký neúplne perfektný lišček, ale ideme ho rýchlo ukázať, pretože na druhej vidíci mám záber, že vyzerá to na zaujímavú noc. Ale urobíme maximum. Tak len rýchlo ho ukážeme a ideme zdolávať ďalšiu. Dobré ráno, ubudíčnik je teda postarané. Rybka niečo okolo 10 kg alebo 11. Zobral si na 24 skvida. Táto gulička. Takýto fešák. Mali sme ešte v noci 2 alebo 3 ryby, ale to bolo všetko také menšie a toto je taká krajšia. Ideme ho vrátiť. Znovu sa hlásime s rybičkou, ale stále je to bieda, trápime sa s tými malými, ale tento je už taký celkom trošku väčší, jak bol predošlý, malý liščok. Skúsili sme aj ziga, skúšame 24, proste nič, stále sa nám nedarí dopracovať k tej väčšej rybe, ale snáď po zajtrajšom ochladení sa to trošku už rozbehne, ale aspoň keď neprší, aspoň kvapka, ako sa hovorí, takýto pešáčik sa mu bude chceť ukázať, lebo je nejaký nervavý. Ale budúcnosť tu majú pekné rybky. Stačí tomu tak 2-3 roky, budú o niečo väčšie. Tak poďme ho vrátiť. Takže konečne nejaká rybička krajšia, šupináč nádherný. Po trápení s malými rybami už sa síce opakujem, ale bohužiaľ je to tak. 2x20 nutra kryl on mix bajcu a klaplo to. Tu je fešák. Zolávačka prebehla na vode, z člna. Pekne ma povodil, ale podarilo sa. No a teraz nech si s nami spolupracovať. No poď sa. Takýto šupináč. Teším sa. Zrejme aj naša najväčšia rybka výpravy na dlhé kusy. Takže zajtra to už balíme.
Tak si myslím, že dobré zakončenie. Ideme ho odvážiť a pustiť do vodičky. Ja. Rybičku máme zváženú 10,3 kg. No, môže ísť naspäť. My to ideme vyviesť tiež. Erus. Pomaličky si pláva. Ďalší záber, po chvíľke pauzičke. Nastali trošku menšie komplikácie, keďže mi kapol prešiel do druhej udici a vôbec sme to nevideli. Tak priateľka ťahala z brehu, ja som bol na vode s člnom. Síce obidve udice som odrezal, ale kapra som úspešne zdolal, všetko v poriadku, prebehlo. Kapor je u nás. No, takže žiadne, predtým sa mi takéto nič také nestalo, ale človek sa učí celý život. Ale kaprík pekný. Títo lisáči s veľkými šupinami. Môžeme ho ísť vrátiť. Čaká nás teda už posledná noc na dlhých kusoch. Pred chvíľou sa nám podaril kaprík cez 10 kg. Konečne už po celom dni, celý deň proste útlm a teraz to opäť začalo trošku jazdiť. No a opäť zabodoval Nutrakyl 2x20, double wrap, čistá parádička za mňa. Jazero a prostredie je ozaj veľmi pekné, človek si tu môže oddychnúť, môže si prenajať domčeky, čo je jedno je na VIP-čku, druhý je v procese, môžete sa tam osprchovať. Čisté vécko, teda vécka máte taktiež aj pri správcovskom domčeku, čo je za mňa opäť veľká výhoda, pretože veľa ľudí je takých rozmaznaných, trošku ako aj ja. Predsa ten komfort aj na rybách treba mať. No a čo sa týka samotného jazera, obsádka rýb bohatá, ale není to ešte úplne na tú váhu, ale na počet sa dá pekne zachytať, aj menších, sem tam sa primotá aj dáky väčší kaprík. Takže za mňa úplne super, keď si chcete prísť s deťmi oddychnúť, úplne v pohode, miesta sú upravené, dá sa pohodlne zložiť bivák pekne do roviny, dá sa zachytať na odhod, je povolená vyvážka, či už loďkou alebo člnom, keď nemáte čln, dá sa požičať u správcu taký laminátový, hĺbka 3,2 metra, je asi najhlbšia časť. Za mňa asi top miesta, možno taká 12-ka, predu, kde je zátoka 1, 2, 3. Sú úplne asi také ideálne miesta zatiaľ, čo sa mne páčili. I keď sa nachádzam ja na 11 z jedného dôvodu, že tu sú lekna, alebo teda respektíve leknice, kde sa dá aj pri nich veľmi pekne zachytať. Prvé 3 noci asi, nie? 3 noci sa mi tam darilo, no a potom mi Vlado správca doniesol čln. Skúsi to vyviesť, tak som to začal vyvážať, ale aj menšie chodili, ale začali chodiť aj také krajšie rybky, hovorím okolo tých 10 až 12 kg. Máme nejaké 4 rybičky zatiaľ, z tých väčších a strašne veľa malých rýb, čo sa nám podarilo pochytať, ale lisov tu majú opäť veľmi pekných, to keď vyrastie, to bude čistá paráda. A je to nová voda, treba tomu ešte dať trošku času, nech tie ryby narastú a krmiť ich, nech pekne priberajú na váhach. Na ráno si dáme nejaký ten reportík už o ukončení rybačky. No ak sa vám teda video naše opäť páčilo, poďte nám odber, like, poprípade koment a vidíme sa pri našich ďalších dobrodružstvách. Čaute. Čau. Ahojte, tak tentokrát sa vám hlásim s rybkou ja. Zdolala som si ho pekne, ale musel mi ísť pomôcť aj priateľ, pretože nám zašiel do lekien a s člnom ešte som nezdolávala, takže išiel mi pomôcť a je z toho takýto krásny môj šupík. Krásavec.
ideme ho pustiť naspäť. Ráno som to vyviezol, 2,20 ultrakryl a po chvíľke došiel záber. Opäť krajšia rybička. Konečne nám nabehli posledný deň tie väčšie. Nám nechodia tie mini kapríci, ale každopádne takýto líšček poteší. Fešáčik. Posledný deň, ešte máme pár hodín a začneme to asi baviť už aj my. Môžeme ho ísť vrátiť. Seruste, tak my už máme zbalené po 6 dňoch. Už aj trošku bolo dlho, ale nevadí, oddychli sme si teda parádne. V noci sa nám podaril 11-kilový šupínač, takže za mňa rozlúčkový by bol. No a teda ideme pomaličky domenkov. Ešte idem odovzdať správcovi čln, vyhodiť smeti a môže sa ísť. Čaká nás nejaká hodinová cesta domov. A vidíme sa teda opäť pri ďalšom videu. Čaute! Čaute!